Zdravím všetkých, moje meno je Mašer a vítam vás pri zase už ďalšom random vlogu, ktorý bude asi úplne nudný, jak všetky ostatné, s Varginiom. To je preplatí ľudia, ale ja vám niečo poviem, že Instagram, nigga. Čaute more, jak sa máte zase? Áno, už znova, nevieme fakt čo máme robiť, takže natočíme tento random vlogy. Rám vlog? Ramné random vlogy. To sú plechovečky. Ľudia, máte spraviť nejakú kávu, povedzte mu. Napíšte mu to To sa fakt kávu robiť nechce. Nech robí kávičku. Žiadna káva nebude. Dobre. Neserva. Spravím ti, že... Neserva, hej! Ale ja ho mám rád, ho ľúbim. Však ja viem. No však ty víš. Ľudia, poďte sem, ľudia. Idú. A Master Master. ukáž im svoj príbytok, jak ty tu bývaš proste. Hej, ja tu bývam, takto tu bývam. Tu býva. Tu bývam. A takto sa tu hodí na postela. Niga. Takže, áno, práve som uploadol Q&A. A twerking? And tracking, správne tracking. So that was you with the big fat boy. Rigor, ale. No práve A ty som... ma rozgustol rebel jeden, hen. Ticho. Práve som uploadol Q&A druhú časť. Už som sa aj celkom editoval, ty debilko, uprav to. Ty divinos proste to pokazil. Práve som editoval druhú časť, takže... Sa vám bude páčiť. A uvidíme sa pri ďalšom random vlogu. Čaute.